Let me set the record straight for a minute. Hate, I get it, say it with them. I don't give a f, I'm cool with it. Play and peep the fans with them. Yeah, they gon' remember mine. Yeah, you and I, they already. He an outlaw getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jelly. Yeah, they gon' remember mine. Yeah. Išlo sa mi veľmi dobre, aj keď to teplo dosť skomplikovalo, čiže bolo to veľmi náročné a som rada, že som v cieli. Keď by si mala tak zhodnotiť svoju tohtoročnú sezónu, tak čo na ňu hovoríš? Tak zatiaľ vychádza veľmi dobre, dúfam, že to vydrží čo najdlhšie takto a budem sa snažiť ďalej makať, aby to bolo ešte lepšie.